Čaute, vítam vás pri víkendovej rekapitulácii, kde sa pozrieme, čo sa dialo vo svete pred 25 rokmi, keď ešte Tiger Woods vyhrával bez škandálov, ruský prezident bol nová tvár a Bianka meniny oslavovala bez sociálnych sietí. Áno, 16. júna na Slovensku oslavovali Bianky. Ak žiadnu nepoznáte, tak minimálne jedna podľa štatistického odhadu žije v Štúrove. Ale tento deň si pamätáme najmä kvôli Tigerovi Woodsovi, ktorý na US Open nehral golf, on tam zorganizoval masaker. Vyhral s 15 úderovým náskokom. Pre predstavu, to je ako keby na šachovú partiu ste dorazili o hodinu neskôr a súper už zložil kráľa aj figurky. Tiger prepisoval históriu a to ešte nevedel, že neskôr bude prepisovať aj bulvárne titulky. O deň neskôr bolo na Islande zemetrasenie. Žiadna katastrofa, ale Islanďania si to aspoň mohli dať ako výhovorku, prečo mešká vlak, ak by teda nešlo o krajinu, kde vlaky nejazdia. A zatiaľ, čo sa tam triasla zem, v americkom jadrovom laboratóriu sa triasli nervy. Po týždňoch hľadania sa našli stratené tajné disky o jadrovom zbrojení. Kde? Za kopírkou, vedľa letáku na toner a návodu, ako vymeniť papier. Toto by neprešlo ani ako výhovorka v škole, ale keď ste super veľmoc, tak si môžete stratiť aj tajnú prísadu na apokalypsu. A ak ty nechceš stratiť ani jedinú ingredienciu z pestrej kuchyne minulosti, nezabudni na like, koment a odber. 18. júna 2000 v MLB Oakland Athletics rozdrvili Kansas City Royals výsledkom 21-3. Pre Royals to bolo horšie ako zlý rozvod. Výsledok vstúpil do dejín ako najväčšia výhra Athletics a najväčšia prehra Royals. A čo je na tom fascinujúce? Že v čase, keď na Slovensku ľudia ešte len objavovali bejsbol ako niečo zo Simpsonovcov, v Amerike to brali ako národnú tragédiu. Ozajstná tragédia sa však odohrala o deň neskôr. V britskom Dovri objavili telá 58 migrantov z Ázie, ktorí sa udusili v zapečatenom holandskom kamióne plnom paradajok. V roku 2025 je situácia rovnaká, len kamióny majú viac senzorov a paradajky sú 5-krát drahšie. Putin bol v hľadáčiku aj 20. júna 2000, vtedy ešte len čerstvý prezident predstavil plán ekonomických reforiem, boj proti korupcii, modernizáciu, stabilitu rubľa, investície. Znie to dobre, tak ako každá ruská rozprávka na začiatku, ale dnes rubeľ stabilný ako lano v búrke, korupcia tá by si zaslúžila vlastnú olympijskú disciplínu a zahraničné investície tie sa do Ruska vracajú asi tak často ako logika do verejných prejavov Dmitrija Medvedeva. O približne 24 hodín neskôr škótsky parlament schválil zrušenie paragrafu 28. Ten zakazoval propagáciu homosexuality. Výsledok hlasovania 99:17. Kým v roku 2000 to bol odvážny krok k rovnosti, dnes by sa na Slovensku zrejme zmenil na 5-hodinovú diskusiu o tom, či môže dúha ohroziť deti. Takže klobúk dole, Škótsko. U nás by ten paragraf zrejme premenovali na paragraf 28/A, návrh na zákaz existencie reality. A keďže to dobré neprichádza z východu, ale zo západu, týždňový súhrn 25 rokov starých udalostí ukončí USA. Právnik Robert W. Ray rozhodol, že Hillary Clintonovú nebude súdiť za vyhadzov 7 zamestnancov cestovnej kancelárie Bieleho domu v roku 1993. Znie to ako maličkosť? V americkej politike to bol skoro začiatok konca, ale Hillary sa vtedy naučila, čo platí dodnes. V Bielom dome sa môžete vyzuť, ale nemôžete niekoho vyhodiť. Ak sa vám ten týždeň z prelomu milénia páčil viac ako ten súčasný, dajte like, koment a odber. Sme tu každý deň, aj keď svet z roku 2000 bol niekedy rovnako absurdný ako dnešné správy.